Páčil by sa ti príbeh, v ktorom by záporáci boli hlavnými hrdinami? Páčil by sa ti príbeh písaný pre zmenu z perspektívy bojovníkov Impéria a nie rebelov? Možno som divný, ale vo fantastike aj iných žánroch mi často pripadali oveľa zaujímavejšie záporné postavy. Darth Vader a nie Luke Skywalker, Votrelec a nie Ripleyová, Tiene a nie posádka Babylonu 5, ľadovec a nie Titanic, drak a nie princezná. A neštítil som sa ani z telesnenia čistého zla, temnoty a skazenosti. Takže jablko a nie snehulienka. Nie, že by som sympatizoval s ich snahami. Dovolím si tvrdiť, že moje snahy sú celkom odlišné než snahy jablka. Za všetko vlastne môže jedno starúčke anime. Seriál Sailor Moon ma kedysi nadchol tým, ako načrtol aj iné rozmery záporných postav, aké som dovtedy aj odvtedy obvykle vídal. Tých pár minút screen timeu, čo dostali, naznačil taktiež ich osobné ambície a vzájomné vzťahy, intrigy a konflikty. Naznačilo, ale ja som chcel viac. A preto, keď som písal vlastnú knihu, príbeh som zameral na perspektívu bojovníkov a veľmožov jedného z kráľovstiev kozmického impéria, ktoré rebelov poráža, povstania potlačuje a za neposlušnosť trestá celé svety. Ale žiaden strach. Obligátneho proroctvom prisľúbeného všestranne dokonalého záchrancu som do svojho príbehu vsunul tiež. To, akým spôsobom som ho odpratal, sa dozvieš v mojom humoristicko-fantastickom románe Hlasy priepasti. A čo ty? Aj ty fandíš záporákom? Priznaj sa v komentári.